Takže vítajte na dnešnom zhromaždení. Dneska sa tu zúčastnili naši policajti z policajného zboru Mestskej polície aj Slovenskej republiky. Ďalšia reportáž bude vonku, kde vám ukážeme nové dizajny policajných aut. Vítame predovšetkým aj primátora mesta Prešov. Vítame tu aj primátora mesta Prešov. Dobrý deň. Dobrý deň. Vítame vás na dnešnej rade, hlavnom zhromaždení, kde budeme riešiť problémy mesta Prešov, ako sú poškodené cesty. Áno. No a ešte predovšetkým kriminalita v meste Prešov a časté prestrelky medzi policajtmi a gangmi. No a ešte to budeme hlasovať o počte policajtov a ešte vám prinesie pán David nejaké tie nové dizajny. A uvidíte, na čo tešiť na dnešnej prehliadke aut policajného zboru mesta Prešova a Mestskej polície. Ďakujeme. Takže ja ďakujem za reportáž s pánom primátorom mesta Prešov a poďme na to. Dobre, začneme prvým vyhlásením a to je o takzvanej gangovej aktivite v Prešove. Takže, môžete prosím predstúpiť? Dobre, takže ste si vedomí, že je u nás rekord akoby. Takže potrebujeme, aby ste viac hľadkovali po meste, hlavne v uličkách, kde sa často strieľa. A potrebujem, aby ste hliadkovali aj s štátnymi policajtmi, keďže oni sú lepšie vybavení a takže, pán Nikolas Šťastný, budete hliadkovať v uliciach, kde je najvyššia kriminalita, takže asi v centre mesta alebo v iných. Najlepšie bolo, keby ste hliadkoval aj v Niektekčove. Jasné? Jasné. Mohli by si mi povedať, že kde je taká najvyššia kriminalita v Prešove zatiaľ? To vidím v uličkách, vyzerám v uličkách. Áno, kriminalita ako ohľadom toho, že proste, že porušujú rýchlosť. Veľa ľudia. Tam ujedou. To sa hlavne smí stát. Áno, jasné. No, na našej valnej rade. Takže, poprosím, aby ste si sadli a nepredstúpi pán Rejhons. Takže, pán Rejhons, viete vy, kde sa asi nachádza najvyššia kriminalita v Prešove? Že hodně kriminalit tak se teďka děje okolo obchodu se zbraněma, protože tam hodně je těch gangsterů, kteří se tam scházejí a tak. Si tam právě koupit zbraně a prodat psychiatrické nebo omamné látky. Áno, je mi povedať, že ako vám pomáha mestská polícia? Policia nám pomáhá tím, že vlastně my tak vlastně městská policie tak může udržovat pořádek v městě a my můžeme patrolovat třeba na dálnicích a tak. Dobre. Takže začala sa tá hlavná časť našej rady a to je hlasovanie. Pán Kroupal, prosím, sadnite si, už nie je čas na otázky, už ste bol predvolaný. Ďakujem. Začal hlasovanie rady. Takže, kto hlasuje za to, aby sa zvýšili počty príslušníkov v mestskej polícii a v polícii? Nech vstane. Áno, dobre. Takže všetci. Dobre, takže tento mestský zákon, teraz si sadnite. Máme zhromaždenie, otázka číslo 2. Kto hlasuje za to, aby mestská polícia mala práva aj na Sekčove, čož je na druhej strane mesta? Nech vstane. Všetci, mestský zákon schválený. Odteraz mestská polícia môže chodiť aj do Springfield. Dokedy budeš?
Kupuje si. Takže pán David Kroupal, ste spokojní s hlasovaním? No, jsem spokojený, hlavně, že městská policie může až no jo, tak to je hlavní. Dobre, ďakujeme za rozhovor, pán David Kroupal. Pán primátor mesta Prešov, ste spokojní, že mestská polícia môže chodiť na sekčov, tak? Dobrý deň, pán Furčák. No akoby odhlasovali sme to a akoby stále nemôže chodiť do tých ako housing suburbs a farms a nemôže chodiť do tých severných častí, ale môže chodiť po meste a po highway po D1 proste, a.k.a. highway 55 a potom do Springfieldu, čože sekčov, mestská časť. Takže som veľmi spokojný, že sme to odhlasovali, keďže ja nemôžem proste iba tak povedať, že mestská polícia chodí do Springfieldu a a.k.a. sekčov. Áno, však vy viete. Dobre, pán Maximilián Gabriel, ďakujem za rozhovor. Ďakujem. Takže štvrtá otázka Valného. Tak to je, dúfam. Takže, kto hlasuje, aby štátna polícia mohla aj strieľať po niekom, keď je v ohrození veľmi veľkom. Nech vstane. Bol schválený. Stop. A piatá posledná otázka Valného, zhromaždenia Prešovského kraja. Kto hlasuje za to, aby mohla mestská polícia nosiť u seba zbraň a aby ju mohla použiť. Ale musí to nahlásiť dispečerovi. Môžete niečo povedať, pán Kroupal? No, že jaké ako to myslíte, že môžou nám sa nosiť? Takže toto zhromaždenie už sa skončilo. Nemáme už ďalšie informácie. Ukážeme vám len tie liverky a to je všetko. Z Prešova David Furčák, televízia Markíza.